Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole operátor REST, operátor SPRED. Čaká ma tu druhý level a mojou úlohou je usporiadať argumenty danej funkcie do pola čísel od najmenšieho čísla po najväčšie. Pretože počet argumentov funkcie sa líši, tu vidíme 3 argumenty, tu 4, tu 1, tu 2, použijeme operátor REST. Ja ho nazývam zvyškový operátor. A tento operátor spôsobí to, že všetky argumenty oddelené čiarkou, zoznam argumentov, sa umiestni do pola menom čísla. No a keď máme pole menom čísla, tak na to pole môžeme použiť metódu sort. A pretože v našom prípade sú tie čísla iba jednociferné, tak metóda sort, ktorá defaultne pracuje s reťazcami, funguje správne. Mala by teda fungovať správne. Ukážeme si to a máme v podstate riešenie. Ale keby tie čísla boli dvojciferné, už by to nefungovalo tak, ako očakávame. Takže môžeme preventívne použiť callback. Budeme mať číslo A a číslo B. No a keď sa to uspredalo vzostupne, čiže od najmenšieho po najväčšie, tak musíme dostať pre dané poradie záporný výsledok. Takže od čísla A, ktoré je menšie, chceme, aby bolo menšie, odčítame číslo B. A vtedy, keď číslo A bude menšie ako číslo B, nám vyjde záporný výsledok a vtedy sa číslo A umiestňuje pred číslo B. A to je presne to, čo chceme. Môžeme si to vyskúšať. Funguje to stále tak, ako má. Takže končím túto čertovsky ľahkú lekciu.